Vo štvrtok 3. novembra sa uskutočnilo 26. riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva. Po otázkach a interpeláciách nasledovali správy o plnení úloh. Poslanci rokovali aj o opatreniach v súvislosti s nesprispôsobivými občanmi z 1. a 2. sídliska. Ako odznelo, voči majiteľom obytných domov je potrebné vyvinúť všetky právne kroky na to, aby bolo dodržané všeobecne záväzne nariadenie dotýkajúce sa včasnej platby podĺžnosti. Ak nedodržia zákonné predpisy, je potrebné vyrobiť ďalšie pokuty. Ďalej sa hovorilo aj o odpojení dodávok mestskej vody ako o ďalšom možnom kroku voči neplatičom. Poslanci schválili vytvorenie dvojčlennej občianskej hliadky, ktorej úlohou bude zabezpečenie verejného poriadku na 1. a 2. sídlisku. Poslanci rozhodovali aj o predložení žiadostiach spoločnosti Konvak. Jedna sa dotýka zámeru na prijatie bankového úveru, ktorý by bol využitý na plnenie záväzkov voči jednej spoločnosti s ručením obmedzeným. Zastupiteľstvo odhlasovalo aj plán jednorazového zníženia ročného nájomného spoločnosti Konvak na rok 2016 a schválilo aj predaj rekreačného strediska, ktoré je vo vlastníctve Konvaku. Poslanci vzali na vedomie žiadosť spoločnosti Komora Servis, ktorá chce na termálnom kúpalisku vybudovať tobogán. Zastupiteľstvo bude pokračovať v rokovaní 10. novembra, na ktorom budú poslanci okrem iného rokovať o využití finančných prostriedkov za parkovanie, ako aj o otázkach bytových a finančných.